Ideme live z Windwoodu s dámami zo Slovenska. Pre krátkosť času to prebehneme tentokrát, inak tu máme 10-minútovú zastávku, fotozastávku, tak to prebehneme len z auta. Ženy sú z toho celkom nadšené, povedali, mohli by sme aj v Revúcej takéto urobiť. Áno. Tak som ich zobral za slovo. No, je to celkom dobrý nápad, je to ukážka toho, ako naozaj Američania vedia urobiť vlastne z ničoho, zo zabudnutej štvrte centrum umenia. A vlastne všetky tieto budovy sú pomalované, 30 umelcov celého sveta bolo pozvaných, aby pomalovali takým tým gangster graffiti všetky budovy a je to 20 blokov v rámci Windwoodu, ktoré sa vlastne takto to vyzerá. Ja verím, že to vidno niečo, lebo točím len popri tom. Stíhaš? Aha, tu máme lovca senzácií, lovec senzácií, kam sa podiel. Všetko to točí, všetko to sníma. My to vlastne, ako som povedal, obehneme tak len veľmi krátko. Ideme na Miami Beach. Pozdravujem všetkých.